Maroš. Tak ja som úplne mimo teraz. On je zamestnanec Národného divadla? Áno. Priamo, akože tam angažovaný, hej? Člen činohry. Člen činohry. A kto bude taký mladší člen činohry? S orchestrom vlastným. Zdeni, ty si tam. No, pozri Poraď sa. Mi. Možno Dano Heriban, alebo potom Ríško Autner. Dano Heriban by to mohol byť. Tak dáme. Dano Heriban. Typovačka vám vyšla. Dano Heriban. Mišo, pomohol som. Rýchla jazda, kvôli Mišovi. Ahoj. Ja som myslel, že bude rýchlejšie. Ja som sa obával, že bude ešte rýchlejšie. Vážne? Ešte rýchlejšie. Aha. Ja si myslím, že druhé nie je naozaj také, že, ahoj, že pekná raketová ahoj. Rýchlosť. Ahoj. Dano Heriban aj bez rúška vyzerá presne tak, ako ho vydáte. Ja som vlastne stále inkognito teraz. Aj. Som zostal. To je dobré, že my sme síce bezpeční, ale aj ty v túto chvíľu. Aj vám, aj ja. Tvoja alma mater nie je Trnavské divadlo, napriek tomu, že si sa v Trnave narodil. Nie, z Trnavy pochádzam, ale momentálne som, ako teda správne Mároš hovoril, v Národnom divadle. Ale moja cesta viedla, po škole som bol 3 roky na voľnej nohe. Gunagu, Arena, všetky možné divadla po Bratislave. Potom som šiel do Martinského divadla. Ja, som Národný bol... cintorín som videl. To... Jau, po sebe som si bol pozrieť všetko. Koniec, taký Janko Martinské Král. Martinské divadlo koniec, je veľmi silná scéna. Janko Král. Veľmi, áno, veľmi fajn. A z voľnej nohy, prečo herec sa potom uviaže divadlu? Ja som sa tiež čudoval, lebo som si tak hovoril, že tie 3 roky, že dobre sa v tom cítim, že som na voľnej nohe. Ale robilo sa vtedy v Martine jedno výborné predstavenie Štúrovci. A tam bola kapela, ja som hral na bicie, Ondrokoval basu a tak ďalej. A bolo to tak celé dobré, že som dostal pocit, že možno by som to tam skúsil aj ešte potiahnuť nejaký čas. Mm-hmm. Tak som vlastne nad tým veľmi začal uvažovať a rozhodol som sa, že idem tak na rok. Z roka boli 2, z 2 3 a nakoniec 7 rokov. Potom Národné divadlo. V tvojom prípade bolo skôr čo? Talent na hudbu alebo k herectvu? Ja si myslím a takto cítim, že tá hudba bola odjak živa proste so mnou a vedel som, že tú hudbu robiť budem. A to herectvo tak nejako postupne z takých všelijakých srandičiek vo svojom okolí. Proste rád som zabával ľudí, kamarátov a tak ďalej. Čo sa mi stalo osudným a potom som išiel na vysokú školu. Ja stále čakám, kedy ty začneš rozprávať po Trnavsku. A ja, ale tak, však ty si Trnavčan. Mi pravda, že však my sa môžeme normálne mohli vyprávať. Čo čak, nemusí to len východ. Nemusa. Pravda, že? Čak, neže, víš, kedy na... si bol naposledy kol mestskej veže volať? Počúvaj, ja si už aj neviem povedať, ale víš, čo som očul? A dosť mi to srdco trhalo, že Trnavčina je najnelúbo zvučnejšie nárečie. Je. A ja neviem prečo. Lebo oni neočujú dobre, víš. Nám sa ľúbi. Tak toto bude. Je pravdepodobné, že niekedy zakotvíš aj v Trnave? A myslím divadle? V divadle, jasne. Vieš čo, je to pravdepodobné, ale myslím si, že skôr ako v angažmáne asi, povedzme, keby niečo zaujímavé vzniklo, he, nejaký že projekt. Ako host, to Národné divadlo predsa len. Inak začali sme minulý rok, sme v Trnavskom divadle spolu s Michalom Havranom mali takú talk show. Niekoľko častí sme tam odpremierovali, vždy sme mali hosti a tak ďalej. Ja som sa staral skôr o tú hudbu, sem tam niečo splechol, Michal to celé riadil a bolo to veľmi fajn. Škoda, že prišla korona, tým pádom sa to celé rozbilo a zastavilo. Po, ja neviem, 5-6 častiach to vlastne skončilo. Ty si tak, ak sa nemýlim, možno, že nemám pravdu, možno áno, opravma, keď sa o hudbe budeme rozprávať, skôr na také detské pesničky presedlal a také mamičkovsko-detské. Nie, že by som presedlal, ale tým, že žijem, prišlo, žijeme že vlastne intenzívne s deťmi doma, tak tie témy okolo tých detí mi boli tak prirodzené, že sa dostali aj do tých textov a do tej hudby, takže tak prirodzene k tej hudbe pre deti som sa dostal. Tak môžeme sa tešiť na to, že tá kombinácia bude pokračovať, jedna dobrá aj druhá dobrá. Tvoja premiéra v Jojke toto bola, si si toho vedomý? Ty si... Som si toho vedomý, lebo som, Jojke... áno, nevedel som presne kam mám ísť, tak ma čakali, na mňa kývali už od stanice. Tak, na budúce sa zastav, keď pôjdeš okolo. Dobre, díky. Dano Heriban, náš tajný host. Danko, ďakujeme veľmi pekne, nech sa ti darí. Ďakujeme veľmi pekne, samozrejme aj vám za priazeň inkognitu. Nech sa aj vám darí a budeme sa tešiť, keď sa takto uvidíme aj na budúce. Pekný večer s Jojkou. Viete, jak sa volal z Bin Ladina, nie? Áno. Alpajda. Alpajda, nohe. Nohe. Dobre, mám takého malého psíka, každý sa mi pokáka, keď mu dám príkaz. Prečo? Že prečo? Sadiť!
Koľko jazykov ovládate? Dva. A viete aj po nemecky? No, samozrejme. Tak mi niečo povedzte. My name is Vladimír Voštinár, ale to bolo po anglicky. Tak ovládam tri. Ja tak tri. A ja asi tak tajného, že nemôžem ísť na vecko, že? Nie. Dobre, super. Ale pôjde to rýchlo, súbim. Dobre. Tak nebude, to veru pôjde. Tak tajný. Keď vybehnem potom, tak to pôjde.